aj keby ste nerobili v tých oblastiach, v ktorých robíte, tak ja zvyknem hovoriť, a zase ste tu taká skupina, ktorej to netreba prizvukovať, ale to právo duševného vlastníctva bez ohľadu na to, čo robíte, sa nás týka bežne, každodenne, ako bežných používateľov, či ťaháte hudbu z webu, alebo keď ste možno dnes postrehli, jazdíte autom a sú pre vás dôležité dopravné informácie, tak údajne Stella Service, ktorý poskytuje informácie o dianí v aktuálnej premávke, údajne preberá neoprávnenie informácie zo servisu, ktorý má Radio Express. Veľmi podobná téma vznikla pred niekoľkými rokmi v súvislosti s tým, že súkromná služba Meteo.sk preberala informácie zo stránok hydrometeorologického ústavu opäť bez toho, aby mala na to súhlas. A to je vlastne niečo, čo sa opäť týka nás ako používateľov, nie z toho dôvodu, že my by sme boli tými porušovateľmi, ale týka sa nás to, že sme prijímateľmi tých informácií. A z hľadiska práva je potom dôležité kvalifikovať to, že čo tá informácia vlastne je. To znamená, že či, ak niekto preberá nejakú informáciu od niekoho, či porušuje právo a ak áno, tak ktoré? A či sú to práva, ktoré patria do oblasti práv duševného vlastníctva alebo nejaké iné práva, ktoré nejakým spôsobom súvisia alebo majú vzťah k právom duševného vlastníctva. Lebo informácia ako taká v zásade chránená právom duševného vlastníctva nie je. To znamená, to len na okraj toho, že zatiaľ vlastne tu zaznel záujem o témy rôzne, ale aj bez ohľadu na to, či hovorím, robíte v tej oblasti, ktorej sa vás to týka bytostne tým, že vytvárate nejaké výsledky duševnej tvorivej činnosti, ak by ste ich aj nevytvárali, tak ste ich konzumentmi a prijímateľmi. A nie len pokiaľ ide teda autorské práva, ale aj pokiaľ ide o ochranné známky, je tu x patentovaných technológií v x zariadeniach, ktoré sú v tejto miestnosti, takže ono či chceme, či nechceme, nejakým spôsobom sa s tým musíme vysporiadať. Oblečenie, ktoré máte na sebe, má nejakú značku, ktoré môže byť, nemusí byť chránené. Je nadizajnované nejakým spôsobom navrhnuté. Hovorili sme s kolegom pred začiatkom seminára, že tu sú od tých stohovateľných ukladačov dokumentov cez ten vešiak až po stoličky, je tu vlastne všetko dokonca vyznačené, že ide o nadizajnovaný prvok, ktorý nejakým spôsobom je chránený a nemôže byť napodobňovaný a používaný niekým iným bez jeho súhlasu. Čiže to všetko v rámci tých slajdov, ktoré mám pripravené, potom aby ste mali prehľad, si prejdeme veľmi rýchlo potom aj tú systematiku práv duševného vlastníctva, aby sme vedeli, čo vlastne do čoho patrí a ktorý výsledok činnosti vašej, keď ste tu všetci duševne tvorivočinní, spadá do ktorej oblasti práva, aké nároky vlastne vy si môžete uplatňovať vo vzťahu ku klientom, zákazníkom, prípadne porušovateľom alebo iným subjektom, používateľom. Tak poprosím, ešte skúsme dokončiť teda ten rozsah. Architektúra. To je vlastne niečo, čoho som sa aj dotkol pred chvíľou tým pár vetami. Je to veľmi špecifická oblasť. Architektonické diela sú chránené prostredníctvom autorského práva, ak sú teda výsledkami duševnej tvorivej činnosti. Hlavne pokiaľ teda ide o akékoľvek všeobecné vyjadrenie, teda nie všeobecné teda, ale akékoľvek vyjadrenie a architektonické stvárnenie v akékoľvek forme, či už urobíte návrh, urobíte skicu, alebo urobíte 3D model zo špajly alebo z polystyrenu, z čohokoľvek a pretavíte vlastne svoju osobnosť do nejakého konkrétneho výsledku, tak pokiaľ ide o dielo architektonické, tak sa na to vzťahuje autorskoprávna ochrana. Ešte poprosím vás vzadu. OK. Mm-hmm. Super. Neprichádzate s tým do kontaktu. Nie je veľa, teraz ono to možno vyznie ako nepriama reklama alebo propagácia toho, čo robíme my, ale už aj z toho, čo kolegovia hovoria, aj pred chvíľou som hovoril s jedným potenciálnym klientom, nie je samozrejme veľa kancelárií, ktoré sa venujú tejto oblasti, samozrejme sú na Slovensku, my sme jednou z nich a tejto oblasti sa venujeme, takže ja veľmi vítam, že aj kolegovia z advokátskej praxe alebo z tej právnej oblasti majú o túto tému záujem, pretože určite sa s tým stretávate minimálne z toho pohľadu, že ste sa stretli s tým, že niekto sa na kanceláriu obrátil a pravdepodobne teda odkazujete na kolegov, podobne ako sú kancelárie, ktoré sa nevenujú trestnému právu, tak ak sa obráti niekto na advokátsku kanceláriu, ktorá neposkytuje službe, nešpecializuje sa teda na oblasť trestného práva, tak odkážu na kolegov, o ktorých vedia teda, že toto robia. Ale minimálne teda ten prehľad si myslím, že teda treba mať minimálne, aby ste vedeli klientovi poradiť.
a dať mu základnú informáciu o tom, že ak sa obráti na vás požiadavku, ako chrániť to alebo ono, tak aspoň aby ste mali prehľad o tom, že či teda hovorí o ochrannej známke, či hovorí o patentovateľnom riešení, alebo či hovorí o autorskom diele, alebo či hovorí o niečom, na čo sa vôbec nevzťahujú všeobecne záväzné právne predpisy a je to niečo tak abstraktné, že to nie je možné postihnúť, alebo teda zabezpečiť tomu ochranu prostredníctvom registrácie, respektíve, že tá ochrana nejakým spôsobom ani neformálne nevznikla samotným vytvorením toho výsledku. Čiže to je určite užitočné. Dobre, takže v zásade ono to tak aj platí, to, aj keď vás tu nie je veľa, tak z toho, čo ste povedali, zasahujeme aj oblasť kultúry, aj oblasť priemyslu. V oblasti kultúry, a tak ako povedal kolega na začiatku, kedykoľvek v rámci toho, ako budem niečo hovoriť, tak sa opýtajte. Naozaj nie je cieľom, aby ja som hovoril, nepretočíte v rámci toho, potom si dáme nejaké prestávky, aby ja som hovoril do tej, neviem, do ktorej toto máme vlastne dohodnuté na dnes. Uvidíme, ako skončíme. No určite niekoľko hodín tu vieme stráviť a nie je cieľom, aby ja som hovoril nepretržite v kuse, takže kedykoľvek sa nebudete ma prerušiť a opýtať sa, môže z toho vzniknúť diskusia. Nie, že sa o tom nebraním, ale vás vyzývam na to, aby to takto dopadlo aj dnes. A čo sa týka systematiky práv duševného vlastníctva, tak vlastne hovoríme v širšej rovine o práve nehmotných statkov, to je tá skupina AB. Pretože toho súboru práv nehmotných statkov okrem samotného práva duševného vlastníctva, ktoré rozlišujeme na dve základné skupiny, a to na práva autorské a priemyselné, patria ešte osobitné práva na ochranu osobnosti fyzickej osoby a ochrany názvu a dobrej povesti právnickej osoby. Oba tie inštitúty, pokiaľ ide o to Ačko, sú upravené v občianskom zákonníku, všeobecná základná norma, lex generalis ako všeobecná norma, ktorá upravuje občianskoprávne vzťahy, je to základná súkromnoprávna norma v našom právnom poriadku a upravuje teda okrem iného aj práva ochrany fyzickej osoby a teda práva na ochranu osobnosti a práva názvu a dobrej povesti právnickej osoby. V zásade ide teda o práva, pokiaľ ide o tú ochranu osobnosti, môže sa to stať komukoľvek z vás. Ide predovšetkým o práva na život, zdravie, najčastejšie v médiách opakované spory, ktoré sa týkajú zásahov do práva na česť a ľudskú dôstojnosť. Občianska česť a ľudská dôstojnosť a všetky iné práva, ktoré sa týkajú integrity človeka, jeho života, zdravia, jeho osobnosti. Vo všeobecnosti platí, pokiaľ ide o tie osobnostné práva, že nikto nemôže bez vášho súhlasu použiť vašu podobizeň, nielen použiť, nemôže ani zhotoviť vašu podobizeň bez vášho súhlasu, to je vo všeobecnosti, nemôže ju použiť, nemôže použiť prejavy vašej osobnej povahy, listiny, s výnimkou tzv. Zákonných licencií, to znamená, keď zákon hovorí o tom, kedy to ten súhlas vy na použitie či už vašej podobizne alebo nejakej súkromnej listiny, ktorú máte, nie je potrebný. Najčastejšie ide o spravodajské licencie a o tzv. Umelecké licencie. To znamená, ak sa pohybujete na ulici a spravodajská kamera, ktorá robí nejakú reportáž, vás švenkne v zábere, nepotrebuje váš súhlas na to, aby to mohla urobiť a aby mohla takú reportáž, kde sa objaví vaša podobizeň, odvysielať. Ide spravidla teda o nejaký náhodný záber s tým, že sa predpokladá, že keď sa vyskytujete na verejnosti, tak ten váš prejav je verejný a nie je súkromnej povahy, napriek tomu, že teda vy ako osoba ste súkromná osoba, máte svoju integritu, svoju česť a dôstojnosť, ale nezasahuje sa do nej tým, že niekto vás nasníma na ulici. Pokiaľ to robí z osobného záujmu, že vás niekto nemusí priamo sledovať, ale z dôvodu, že sa mu páčite vizuálne, že si vás chce zaznamenať na telefón, to je samozrejme už ten efekt, tie právne normy, či už pokiaľ ide občiansky zákonník, ale aj tie neskôršie, o ktorých budem hovoriť, nevznikali v čase a nie všetky sú prispôsobené na všetky spôsoby použitia toho, čo človek vytvoril. Tá snaha tu je, len to právo vždy nejakým spôsobom reaguje na spoločenský vývoj. Ten spoločenský vývoj je vždy rýchlejší. Právo, nie je to moja myšlienka, ja som to prevzal, priznám sa, neviem od koho, ale mne to aj dáva zmysel. Právo nie je vždy spravodlivé, ono chce byť spravodlivé a malo by chcieť byť spravodlivé v tom zmysle, že by malo byť nastavené tak, aby pokiaľ ide teda o písané právo, lebo sme teda v Európe, máme kontinentálny právny systém, máme právo písané, to znamená, snažíme sa čo najviac prípadov a čo najviac vzťahov vyriešiť napísaním určitých pravidiel, ktoré sú všeobecne záväzné a ktorými sa máme riadiť. Oproti tomu anglosaský systém, ktorý je postavený na princípe precedencov, kde to právo tvoria súdy rozhodovacou praxou, to znamená, ak súd nejakým spôsobom raz rozhodne, tak potom je to rozhodnutie vo všeobecnosti záväzné pre všetky ďalšie súdy, hlavne teda nižšie inštancie, ale niekedy aj tej istej inštancie
hovoríme teda o precedentnom alebo precedenčnom práve, práve precedencov. U nás rozhodnutia súdov nie sú všeobecne záväzné pre ďalšie rozhodovanie. Mali by sa rešpektovať skoršie rozhodnutia z dôvodu zachovania právnej istoty. To znamená, aby účastník nejakého sporu mal istotu v tom, že keď ide do sporu, predpokladá, že keďže doteraz súdy rozhodovali v určité veci takto, tak aby bola zachovaná právna istota, aby mohol dôvodne predpokladať, že v jeho prípade rozhodnú podobne. Keď nie rovnako, tak minimálne podobne, že sa budú riadiť rovnakými procesnými pravidlami a že sa budú riadiť rovnakými a podobnými úvahami v prípade, ktorý je ten jeho vlastný. Trochu som odbočil, ale teda v zásade len na ten úvod a to rozlíšenie asi by stačilo. Chcete sa k tej ochrane osobnosti niečo spýtať? No s dokazovaním, ja z mojej skúsenosti s dokazovaním je problém vždy. Ale tak myslím, že je cestujúca, cestuje v autobuse, má nejaký konflikt na opakovanie a ten si ju odfotí do mobilu, ale teraz ona nevie, či si ho odfotila, alebo či len smerom, kde by sa asi OK, samozrejme, tak to už je vec konkrétneho sporu. Je otázka, či bude podané vo veci trestné oznámenie, alebo či teda bola vôbec, alebo či je tu podozrenie z toho, že bol spáchaný nejaký trestný čin, naplnená nejaká skutková podstata trestného činu, alebo či pôjde len o nejakú civilnú žalobu, že niekto neoprávnene si zhotovil, lebo už ako som povedal, už samotné zhotovenie podobizne je neoprávnené. Ja teraz som zaregistroval v súvislosti s tým prípadom, kedy polícia, bolo zverejnené to video aj prostredníctvom internetu, kedy polícia teda pri najmenšom nevhodne zadržiavala maloletých romských chlapcov a nutila ich ako medzi sebou, aby sa bili a aby si ubližovali. Tak pokiaľ som zachytil správne, tak bolo medializované v uplynulých dňoch, že ten dôkaz nebol pripustený a nebude vykonaný v rámci dokazovania. Ale myslím si, že nejde o trestné konanie, teraz si celkom presne nie som istý. Čiže ono trošku aj súvisí s tým, aby dôkaz, ktorý má byť v konaní vykonaný, bol zadovážený legálne. To znamená, aby bol následne aj pripustený a aby ste dokazovali dôkazným prostriedkom, ktorý bol nadobudnutý oprávnene. Čiže tu je potom otázka v tých individuálnych prípadoch, ak už je konkrétny spor, je otázka, či súd pripustí alebo nepripustí vykonanie takého dôkazu, ktorý či už na základe vlastnej úvahy súdu, alebo teraz z vlastnej činnosti ako ex offo, alebo na základe nejakej námietky, teda, že ako vy ste povedali, keď sa ma niekto odfotí v rámci nejakého konfliktu a potom to použije, tak je otázka, a môj právny názor na vec je, aby sa skúmal účel zhotovenia toho dôkazu. Aj keď mi zákon priamo v prípade práva na ochranu osobnosti nedovoluje niečo také urobiť, tak si myslím, že minimálne v rámci zásady, že si zabezpečujem dôkaz v konaní a použijem vlastne tú podobizeň len na to, aby som preukázal, že som natočil krátke video, ako ma niekto napadol. Okrem toho je to na verejnosti. To znamená, nie je to síce spravodajská licencia, ale je to niečo, čo smeruje z hľadiska účelu k preukázaniu porušenia právnej povinnosti niekoho iného. Častokrát sa stáva aj v prípade práv duševného vlastníctva v súvislosti s architektúrou, ja som to aj spomenul, ku konfliktu jedného práva s druhým. To znamená, že nie je možné povedať jednoznačne, alebo zákon nerieši jednoznačne prípad, čo v krajnom prípade, alebo čo v tej šerej zóne, pretože ja som povedal, že to právo chce byť spravodlivé, je napísané, zákonodárca by mal pristupovať k napísaniu právnej normy tak, aby postihovala nie, aby teda nedošlo len k úprave právnej normy alebo k vytvoreniu novej právnej normy všeobecne záväznej len z toho dôvodu, že objavil sa nejaký prípad, ktorý ešte nie je postihnutý písaným právom, že nevieme, ako rozhodovať v prípadných sporoch alebo ako sa vôbec správať, aby sme neporušovali právnu normu. Čiže nemal by reagovať len ad hoc na nejaké konkrétne porušenia práv, ktoré nie sú vyriešené v písanom práve. Zákonodárca by mal samozrejme vytvárať tie normy na jednej strane čo najvšeobecnejšie, aby postihol čo najväčší rozsah tých právnych vzťahov, na druhej strane čo najkonkrétnejšie, keďže máme písané právo, aby minimálne tým demonstratívnym výpočtom ukázal, kam, aký je účel tej normy a kam smeruje. Samozrejme, môže to potom ešte doplniť v rámci dôvodovej správy, že čo tým chcel povedať, aby sa skúmal hlavne ten účel a hovorí sa o duchu zákona, to znamená, aby sa ten duch zákona nejakým spôsobom rešpektoval a pretavil. To znamená, že sú určité šedé zóny, kde dochádza ku konfliktu dvoch práv v práve duševného vlastníctva, napríklad právo vlastníka veci, ktorá je zároveň autorským dielom. To znamená, že tá duševná tvorivá činnosť je zachytená do nejakého konkrétneho zhmotneného výsledku. Je tam nejaký nosič, ale ten nosič zároveň je vlastne nositeľom tej formy. To znamená socha.
Ja môžem byť vlastníkom sochy, ale nemusím byť nositeľom práv k tej soche. Ak si nechám zhotoviť umelcom, ktorý vyrába diela užitkového umenia, napríklad umeleckým kovačom posteľ kovanú, ktorá môže byť chránená ako autorské dielo, ak mi ju odovzdá, tak prešlo na mňa vlastnícke právo, ak sme sa takto dohodli, ja som zaplatil. To znamená, momentom odovzdania prešlo na mňa vlastnícke právo k veci a prípadnú škodu na tej veci už znášam ja sám, pretože som prevzal, zaplatil som. Vznikla medzi nami zmluva o dielo a tá je skončená, je skonzumovaná zaplatením a prevzatím. Ja s tou posteľou môžem robiť čo? Môžem na nej spať, môžem ju odložiť do pivnice, môžem pravdepodobne, aj keď sú názory, že z hľadiska práva na nedotknuteľnosť diela by som nemal zničiť a že už aj to môže byť zásahom do práva, ak ničím originál diela. Ale v konečnom dôsledku nie som ani povinný v prípade, ak nejde teda o taký predmet, ktorý je chránený osobitným predpisom, napríklad v súvislosti s kultúrnym dedičstvom, ktoré predmety kultúrneho dedičstva, ktoré sú osobitne chránené osobitným predpisom, nemusím sa ani starať riadne o tú vec. Hej, ona je moja, som pánom nad vecou, môžem ju používať z hľadiska vlastníckého práva tak, aby som nezasahoval do práv tretích osôb. To znamená, ak ju vyhadzujem z okna, tak by som sa mal ubezpečiť, že tam proste nikto nie je a nezasahujem do jeho práva, alebo nemôžem ho vyhodiť z okna na susedov pozemok. Hej. Alebo keby som ju chcel rozstaviť, tak by som nemal zase obťažovať dymom alebo nejakým iným spôsobom okolie, pretože zasahujem zase do susedských vzťahov. Aj keď údajne teda za posledný čas sa nejakým spôsobom hromadia prípady obťažovania pachom. A z toho, čo som sa ja zatiaľ dozvedel, tak pravdepodobne neexistuje u nás legislatívne vyriešená stupňovitosť, alebo teda neexistuje nejaká škála, pokiaľ by sme teda merali smrad ako negatívny zápach. A tým pádom sa nemôže ten, kto je obťažovaný tým pachom, nemôže sa efektívne brániť, pretože nevie sa odvolať na všeobecný právny predpis, ktorý by povedal, že už 84 jednotiek smradu už je neakceptovateľných v rámci obyvateľnej zóny, v rámci intravilánu. Hej. Ono sa to týka, ja neviem, nejakých ekoelektrární, týka sa to aj klasických vzťahov medzi susedmi, kedy sa spaľujú nedovolene, či už v rámci kúrenia alebo nejakého spaľovania materiálov. Nejaké veci, kde už zase na druhej strane tam preniká aj dym, čiže ono tam sa to dá nejakým spôsobom zovšeobecniť, ale to je len taký okrajový prípad. Čiže ten konflikt toho vlastníka a toho nositeľa práv nie je ojedinelý, ono to vzniká v celej škále aj v rámci práva duševného vlastníctva, kde musí v prípade sporu nakoniec súd rozhodnúť, ktoré právo má prednosť. Pretože je tu jedno právo, do ktorého sa zasiahlo, je tu druhé právo, do ktorého sa zasiahlo a teraz otázka je, že ktoré to právo má mať prednosť. Je z hľadiska architektúry, ja si pamätám jeden taký pekný príklad a nikdy sa neviem spomenúť presne, o ktorú stanicu v Nemecku šlo, ale veľká vlaková stanica, neviem či berlínska, sa nerekonštruovala nie tak dávno. A bol z toho veľký spor, kde investovali sa strašné peniaze a v istom momente sa mi zdá, že teda došli a ten investičný projekt predpokladal a to architektonické riešenie predpokladalo kupolu alebo teda, pomôžte mi kolega, strecha, klenbu. A neboli na to peniaze a bez súhlasu nositeľov práv teda sa prezentovalo, že teda sa urobí tá strecha rovná alebo že sa ten projekt zmení. A architekti s tým nesúhlasili, lebo to podstatným spôsobom menilo tvorivé stvárnenie celého riešenia, kde oni vlastne to architektonické riešenie navrhli. Bol tam aj súdny spor, skončil nakoniec, ak sa nemýlim, s mierom, lebo tie spory častokrát sú komplikované, dlhodobé, náročné na čas, náročné na peniaze klientov alebo účastníkov sporov a náročné pre samotný súd na rozhodnutie, pretože nie je veľa tých sporov, hlavne pokiaľ ide o autorské právo, ktoré a tým, že nie je tých rozhodnutí veľa, tak v rámci toho, ako som spomínal, toho tej zásady alebo toho práva na právnu istotu, nie je celkom dobre možné predvídať výsledky autorsko-právnych sporov, hlavne pokiaľ ide o autorské práva teda. V prípade priemyselných práv je veľmi, veľmi bohatá agenda, v prípade rozhodovania sporov pri ochranných známkach, relatívne možno viac tých sporov je aj čo sa týka priemyselných práv, ale tých autorsko-právnych sporov až tak veľa nie je na to, aby sme mohli povedať, že judikatúra je ustálená a že je názor súdu na tie prípady, ktoré sa týkajú šerej zóny, ustálené. A tam, pokiaľ ide o tú stanicu, tak ak sa dobre pamätám, tak tam to skončilo tak, že sa strany nejakým spôsobom dohodli, alebo súd argumentoval teda tým no, v podstate verejným záujmom. To znamená, že čo je v záujme, neviem, či tam bol investor štát, alebo mesto, alebo teda samospráva. Čiže teda, keď nie sú tie peniaze, treba to zmeniť. Nemôže autor z akéhokoľvek dôvodu blokovať zásah do autorského diela, že tu musí proste prevýšiť nejaký vyšší záujem, neviem, či šlo o verejný záujem v tom prípade, ale predpokladám, že asi áno.
Takže ono niekedy si musí súd v našom právnom prostredí pomôcť aj zásadami, možno ústavnými právami. Častokrát sa u nás nepoužíva v sporoch ako porušenie ústavného práva. Vždy ideme na to, že bol porušený taký a taký všeobecne záväzný právny predpis nižšej právnej sily, ako je ústava, to znamená zákon, a ústava ostáva opomenutá. Častokrát sa dá nájsť tá právna pomoc pre nositeľa práv, ktorý ju hľadá už priamo v ústave. To znamená, že ústava mi dáva takéto právo a toto moje ústavné právo bolo porušené. Nemusím hneď ísť ako so sťažnosťou na ústavný súd, ale je to právo, o ktorom môže rozhodnúť súd, že teda to, čo bolo konané zo strany porušovateľa, je porušením už v prvom rade ústavy. To znamená ísť cez ústavu. Takže áno, keď je tam konflikt, tie práva sú niekedy v jednej rovine. Tu máte vy s klientmi, keď niečo vytvoríte, záleží na tom, ako ste sa dohodli, aké práva udeľujete na používanie. A ak si to ten používateľ, ten váš klient neskôr chce nejakým spôsobom zmeniť, tak budete sa baviť o tom, či po právnej stránke je relevantné, aby od vás získal súhlas, či máte nárok na doplatenie odmeny za to, že zmeníte to, čo ste vytvorili pred 2 rokmi, alebo či to môže dať zmeniť niekomu inému, či ste sa na tom dohodli, nedohodli. Ak ste sa nedohodli a sme práve v tej šedej zóne, že nie je celkom zrejme z tej licenčnej zmluvy, cez ktorú ste udelili licenciu, súhlas, ja sa k tomu potom dostanem bližšie k tým zmluvám, tak ste práve v tej šedej zóne, kde sa bude skúmať, že ktoré právo je vyššie, či právo toho investora, toho vlastníka tej veci, ktorú ste vytvorili, alebo ak nejde o vec, ide o software, tak toho používateľa toho softveru, alebo webovej stránky, čohokoľvek ako multimediálneho diela, alebo či je to vaše právo, to znamená, aby vy ste sa nemuseli napríklad hanbiť za to, že sa vystavuje niečo s vašim označením, do čoho zasiahol niekto iný a vy s tým nesúhlasíte, pretože už vlastne celkový ten ráz toho diela je iný, čo sa týka napríklad takisto diel architektonických. Takže čo sa týka potom samotného práva duševného vlastníctva, tak sme v oblasti kultúry, pre ktorú platí vo všeobecnosti úprava autorským právom, a v oblasti priemyslu práva priemyselné. Čo sa týka autorských práv, tak len veľmi rýchlo, aby sme sa pri tých všeobecných slajdoch nezdržiavali, ono k tým jednotlivým problémom sa potom dostaneme ďalej. Rozlišujeme v rámci autorského práva autorské právo alebo právo autorov, to znamená tých, ktorí sú duševne tvorivo činní, a hovoríme o ochrane výsledkov ich činnosti, to znamená, sú to autori. Potom sú to výkonní umelci, to sú osoby, ktoré predvádzajú autorské diela. Nie každý výkon človeka je umeleckým výkonom. Len predvedenie autorského diela je umeleckým výkonom. To znamená, ten, kto dokáže urobiť 1000 koníčkov s futbalovou loptou, je to pekný výkon, ale nie je to výkon umelecký. Je to výkon športový, to znamená, nie je to výkon, na ktorý by sa sťahovalo autorské právo, pretože nejde o výkonného umelca. A potom tu máme právo výrobcov zvukových, zvukoobrazových záznamov a vysielateľov. Čo sú práva, ktoré súvisia s autorským právom? Spravidla tieto osoby sú osoby, ktoré nie sú duševne tvorivo činné, to znamená vysielateľ tým, že vysiela nie je duševne tvorivo činný, ale zákon poskytuje mu ochranu na obsah jeho vysielania. To znamená, kto nakladá s obsahom vysielania, poprípade s výsledkom technické činnosti, výsledkom ktorej je nejaký záznam. Tu sa vyhotovuje nejaký zvukoobrazový záznam. Pri všetky úcte, kolega, nebudete nositeľom, teda nebudete, nie ste duševne tvorivo činní. Aj nastavenie kamery na pod určitým uhlom, nastavenie technického zariadenia na to, aby snímal zvuk a obraz, nie je duševne tvorivá činnosť, je to technická činnosť. Napriek tomu EHMK, ako nezisková organizácia, pre ktorú ten záznam robíte, bude nositeľom práva výrobcu toho záznamu a bude môcť s tým záznamom nakladať v zmysle zákona. To znamená, bude mať práva výrobcu, myslím, že podľa paragrafu 64 autorského zákona, za predpokladu, že osoby, ktoré v tejto miestnosti sú, dali súhlas na to, aby to, čo sa zaznamenáva, bolo zaznamenané. B2 potom, priemyselné práva. Autorské právo je u nás riešené cez jeden špeciálny právny predpis. Je to autorský zákon číslo 618 z roku 2003, ktorý veľmi nedávno bol novelizovaný s účinnosťou, ak sa nemýlim, od 1.11.2013. To znamená, že od novembra začne platiť novela autorského zákona, ktorá sa najpodstatnejším spôsobom dotkla asi licenčných zmluv a spôsobu udeľovania licencie súhlasu na používanie diel. Je to malá novela, ale pomerne podstatná. Týka sa, respektíve parlamentom prešla, prezident ju potom vrátil, ale v parlamente prešla znova, to znamená, že tá účinnosť bude tak, ako bola pôvodne plánovaná. Čo sa týka priemyselných práv,
tak tie delíme na priemyselné práva na výsledky tvorivej duševnej činnosti a na priemyselné práva na označenie. Z toho, čo sme hovorili zatiaľ, tak ja som spomínal dizajnové právo, alebo niekedy sa hovorilo o priemyselných dizajnoch, dnes hovoríme o dizajnoch. Dizajn vo všeobecnosti je povrchová úprava výrobku. To znamená, dizajnom sa nechráni rez, štruktúra, vnútorná úprava, ale len povrchová úprava, no, to znamená to, ako napríklad je nadizajnovaná tá stolička, alebo tie stohovateľné odkladacie priestory na kancelárske potreby, na papiere, tak to, ako je to nadizajnované, ako je to navrhnuté, ako je to chránené s tým, že dizajn musí mať osobitý charakter na to, aby mohol byť chránený ako dizajn. Potom sú tu samozrejme najsilnejšia oblasť, alebo najpodstatnejšia slediska priemyselných práv, patentové právo, právo užitkových vzorov. Pre nás, pre bežných používateľov, ale aj pre osoby, ktoré sú tvorivočinné, tak už potom okrajovejšie oblasti, právo topografii polovodičového výrobku a odrody rastlín a nových plemien zvierat. Čo sa týka priemyselných práv na označenie, známkové právo, právo ochranných známok, to je veľmi populárna známa oblasť, aj pre laikov. Potom je tu právo na označenie pôdu výrobku a zemepisných označení. Ak pijete víno, tak minimálne, aj keď o tom ste nevedeli, tak možno ste nie raz už pili nejaké víno, ktoré nieslo registrované označenie, konkrétne zemepisné označenie, tokajské víno z konkrétnej oblasti. Tam sú špecifika, tým vás nechcem veľmi zdržiavať ani zaťažovať, ale v zásade pri tých zemepisných označeniach a označeniach pôvodu platia určité zásady, podľa ktorých môže konkrétny výrobok niesť to označenie, alebo niesť to označenie pôvodu, alebo zemepisné označenie. Ide o také charakteristiky, ako povinnosť, aby celý proces výroby bol v tej konkrétnej oblasti, aby ten výrobok bol vyrobený len zo surovín, ktoré pochádzajú z tej oblasti. To znamená, že sa nemôže sa ten výrobok vyrábať niekde inde, respektíve nielenže niekde inde, ale nemôžu sa ani vlastne používať také prísady alebo také vstupy, ktoré by boli z iných oblastí. V takom prípade už nemôže ísť o výrobok, ktoré by prináležalo právo označenia pôvodu a zemepisného označenia. Právo obchodných mien. No a potom môžeme hovoriť v rámci systematiky ešte o právach obdobných priemyselným právam a právach takých, ktoré súvisia s právom duševného vlastníctva. Z tých, ktoré tu vidíte, pokiaľ ide o práva obdobné, tak najzaujímavejšie pre laickú a odbornú verejnosť v praxi a najčastejšie pretraktované sú práva, ktoré sa týkajú know-how, loga a domenových mien. No a potom napokon práva súvisiace s právom duševného vlastníctva. Sú to obchodnoprávne inštitúty, práva obchodného tajomstva, možno by tu mohli byť spomenuté aj dôverné informácie, ktoré sú osobitne upravené ešte v obchodnom zákonníku, práva nekalej súťaže a mediálne právo. Ono v súvislosti s tou nekalou súťažou alebo s inštitútmi obchodného zákonníka je možno dobre povedať to, že častokrát v praxi dochádza k takému porušeniu práva a možno to aj súvisí s tým, čo som hovoril na začiatku, keď Stella Service údajne teda preberá informácie z dopravného servisu Radia Express, tak častokrát sa stáva to, že nevieme celkom presne zadefinovať, aké právo bolo porušené a či vôbec došlo k porušeniu práva duševného vlastníctva, či to, čo bolo použité, je predmetom práva duševného vlastníctva. V takom prípade niekedy si môžeme pomôcť generálnou klauzulou nekalej súťaže, lebo úprava v nekalej súťaži v obchodnom zákonníku je upravená cez generálnu klauzulu, ktorá hovorí o tom, že teda nekalou súťažou je konanie, ktoré je v hospodárskej súťaži, to znamená musí ísť o konanie medzi súťažiteľmi, ktorí sa na trhu stretávajú alebo sa môžu stretnúť. A musí to byť konanie, ktoré je v rozpore s dobrými mravmi hospodárskej súťaže a je spôsobilé privodiť újmu inému súťažiteľovi alebo spotrebiteľovi. To sú pojmové znaky nekalej súťaže všeobecne. A potom zákon pozná aj osobitné skutkové podstaty nekalej súťaže, ako je klamlivá reklama, parazitovanie a tak ďalej, ale samozrejme sú to len demonštratívne, to znamená príklady. A je možné uvažovať aj o iných porušeniach práv nekalej súťaže. A práve hovorím v situáciách, kedy nie je celkom zrejmé, alebo ani možno zrejmé to aj je. To znamená, je zrejmé to, že nejde ani o použitie autorského diela, nejde o použitie databázy, nejde o použitie ochrannej známky ani loga. Ide napríklad o použitie informácií alebo výsledkov činnosti človeka, ktoré nepožívajú osobitnú ochranu
A môže teda sa stať, že ten, kto použil tie výsledky, ich použil v rozpore s ustanoveniami o ochrane proti nekalej súťaži, lebo konal v rozpore s dobrými mravmi, konal v hospodárskej súťaži a to konanie bolo spôsobilé alebo reálne aj privodilo inému používateľovi alebo spotrebiteľom újmu. Čiže tá nekalá súťaž je práve takým inštitútom obchodného práva, ktorý súvisí s právom duševného vlastníctva a častokrát dochádza aj ku súbehu. To znamená, častokrát dôjde k takému konaniu, ktoré na jednej strane je aj porušením práva k ochrannej známke a zároveň nekalosúťažným konaním, pretože ochranná známka je použitá parazitujúcim spôsobom alebo v rámci klamlivé reklamy a tak ďalej. Je k tomu nejaká otázka? Že v rámci systému právo kultúry, autorské právo, práva priemyslu, priemyselné práva v autorskom práve, práva autorov, výkonných umelcov, výrobcov záznamov, vysielateľov v priemyselných právach, máme teda práva na výsledky činnosti, ako patenty, dizajny, užitkové vzory a potom práva na označenie, ochranné známky a tak ďalej. A potom sú to práva, ktoré nejakým spôsobom súvisia s právom duševného vlastníctva, alebo sú obdobné priemyselným právam. To je v podstate celá systematika. Mhm. Užitkový vzor. Právna úprava patentu a užitkového vzoru sú si veľmi blízke. To znamená, prostredníctvom užitkového vzoru možno chrániť riešenia, ktoré donedávna ešte nemuseli byť výsledkom vynálezcovskej činnosti. Stačila tam nižšia invenčná tvorivosť ako pri patentoch. Ja vnímam v súčasnosti rozdiel právnej úpravy patentov a užitkových vzorov, hlavne teda pokiaľ ide o dĺžku trvania ochrany. Pri patentoch je to 20 rokov, pri užitkových vzoroch 10 rokov, s tým, že najprv platí tá ochrana 4 roky a potom sa dá predĺžiť 2x po 3 roky, čiže dokopy 10. A rozdiel teda samozrejme ešte v tom, že samotné registračné konanie pri patente prebieha okrem formálneho prieskumu aj podrobný vecný prieskum, to znamená úrad podrobne skúma, či prihlasované riešenie nielen po formálnej stránke spĺňa náležitosti, to znamená, že je z oblasti, kde sa udeľujú patenty, je priemyselne využiteľné, či tá prihláška má všetky náležitosti, ktoré predpisuje zákon, ale skúma sa aj celosvetová novosť v tom zmysle, že teda sa robí vecný prieskum a skúma sa, či prihlasované riešenie je celosvetovo nové, či už nie je stav techniky taký, že pozná také riešenie. Neznamená to, že to riešenie musí byť zavedené v praxi, ono stačí, keď je nejakým spôsobom verejnosti známe alebo dostupné v nejakej publikácii napríklad. Čiže neskúmajú sa len databázy už prihlásených a registrovaných riešení celosvetovo, ale skúma sa aj to, či naozaj nie je vedomosť a už to riešenie neexistuje niekde v opísanej forme, vo vyjadrenej. Ja k tomu vyjadreniu, tá dichotomia myšlienky a vyjadrenia je veľmi dôležitá pri práve duševného vlastníctva, lebo jedna vec je myšlienka, druhá vec je to stvárnenie. Pri autorskom práve hovoríme o konkrétnej forme vyjadrenia, pri priemyselných právach hovoríme o myšlienke konkretizovanej v riešení. Pretože myšlienka ako taká je nechránená. Myslená myšlienka je nechránená a nechrániteľná. Vyjadrená myšlienka, podľa toho, ako je vyjadrená, aký je jej obsah a akú má formu, tak podľa toho možno uvažovať o tom, či ide o myšlienku, ktorá je nositeľom, ak je vyjadrená, tak či tá forma je taká, ktorá teda... Či, hlavne pokiaľ ide teda obsah tej myšlienky, či teda je taký, že aj po tú formu, či je chránená ako autorské dielo a ak áno, tak aké, z akej oblasti je, umelecké, vedecké, literárne, alebo či je to patentovateľné riešenie. Čiže z hľadiska právnej ochrany je jednoduchšie získať, pokiaľ ide o porovnanie patentu užitkového vzoru, je rýchlejšie a ľahšie získať užitkový vzor, pretože tam ten registračný proces nie je tak prísny z hľadiska zamerania sa na vecný prieskum. Ono sa urobí rešerš, úrad urobí rešerš a preskúma, či naozaj, lebo aj ten užitkový vzor má byť celosvetovo nový, ale v zásade ten užitkový vzor by mal v praxi, a ja to tak vnímam dlhodobo, mal by pomôcť tomu prihlasovateľovi získať aspoň akú takú ochranu. Ono sa aj oveľa ľahšie potom vlastne dáva rušiť užitkový vzor v prípade, že sa zistí následne, že bol zaregistrovaný v rozpore so zákonom alebo v rozpore s právom nejakej inej osoby. Takže mal by ten užitkový vzor ponúknuť takú rýchlejšiu a ľahšiu cestu, ako si zabezpečiť aspoň nejakú ochranu a popri tom sa veľmi často spolu s prihláškou užitkového vzoru podáva aj prihláška patentu na to isté riešenie alebo s nejakými miernymi obmenami podľa toho, že či ide o výrobok, zariadenie alebo niečo podobné.
Že z môjho pohľadu v zásade tam sú len formálne rozdielnosti, ktoré v praxi znamenajú to, že užitkový vzor získate rýchlejšie, platí kratšie, ale aj tá právna ochrana je v skutočnosti slabšia práve kvôli tomu, že sa nevykonáva ten vecný prieskum tak ako pri patentoch. Takže môžeme ísť na autorské práva. Zákon autorský 618 roku 2003, naposledy teda novelizovaný, ja si na to číslo snažím sa spomenúť, ale nespomeniem si na to číslo novely, ale nevadí. Myslím teda, že už by mala tá novela byť zverejnená v zbierke. Pojmové znaky diela, ja som to už zhruba načal, ale v zásade, ak tvoríte, to asi nie, to je viac vec dizajnu ako funkčnosti, ak tvoríte a vy nakladáte tvorivú činnosť, tak na to, aby ste teda poznali to, aký je rozsah právnej ochrany toho, čo ste vytvorili, potrebujete vedieť, čo ste vytvorili. To znamená, ten výsledok vašej činnosti je otázne, teda, či je z oblasti kultúry, z oblasti priemyslu a následne, či spĺňa pojmové znaky toho konkrétneho predmetu. To znamená, v prípade autorského diela na to, aby bol výsledok vašej činnosti chránený ako autorské dielo, či ide o webovú stránku alebo architektonické riešenie, musí byť v prvom rade výsledkom vašej vlastnej duševnej tvorivej činnosti. To znamená, predpokladá sa, ja myslím, že tu máme ten slide tvorivosti. A možno aj nemám. Tvorivá činnosť. Keď hovoríme o tom, že dielo je výsledkom vlastnej duševnej tvorivej činnosti, je to pojmový znak pôvodnosti. To znamená, dielo je pôvodné vtedy, ak je výsledkom vlastnej, to znamená vlastnej mojej, vlastnej duševnej tvorivej činnosti autora. Autorom je vždy len fyzická osoba. V rámci kontinentálneho práva je pôvodným nositeľom práva fyzická osoba. U nás sa uplatňuje autorský princíp. To znamená, bez autora nie je to výsledku duševnej tvorivej činnosti, od neho sa všetko odvíja. Samozrejme, je potom možné, aby nejaká iná osoba vykonávala práva k autorskému dielu. To znamená, aby nejaká iná osoba udeľovala súhlas na použitie toho, čo vytvorí niekto iný, ale ide buď o zákonné licencie, respektíve osobitné inštitúty, ako je zamestnanecké dielo, poprípade školské dielo, alebo teda ide o zákonné licencie, kde priamo zo zákona vyplýva možnosť pre nejakého používateľa používať dielo bez súhlasu autora, poprípade vysloveným udelením súhlasu prostredníctvom licenčnej zmluvy môže niekto iný nadobudnúť práva k autorskému dielu majetkové tak, aby nakladal s tým dielom. Ale fyzická osoba, ktorá je jediná spôsobila na vynaloženie duševnej tvorivej činnosti, právnická osoba nie je. U nás nemôže byť právnická osoba autorom. Môže byť nositeľom autorských práv, to znamená, keď vidíte nejaké diela, ktoré sú označené tým znakom C-čko v krúžku. Máme tu niečo od Apple, aj tu bude na zázname, čiže môžeme spomenúť aj Microsoft, aby sa necítili ukratení. C v krúžku Microsoft 2013. Neznamená to, že aj keď pokiaľ hovoríme teda o slovenskom právnom prostredí, spoločnosť Microsoft nie je autorom, ale je nositeľom majetkových práv autorských. To znamená, ona je nositeľom práv. Táto spoločnosť bude udeľovať súhlas na použitie toho, čo je označené tým C-čkom v krúžku. R-ko v krúžku je ochranná známka. To znamená, ak je pri nejakom označení R-ko v krúžku z pravidla v pravom hornom rohu, znamená to, že to označenie je registrované ako ochranná známka pre nejaké tovary a služby. Žiadne označenie si nemôžno registrovať in abstracto, to znamená, že si teda registrujem ochrannú známku. Znamená to, že každá ochranná známka musí byť registrovaná pre nejaké tovary a služby. Existujú triedniky tovarov a služieb, medzinárodný triednik tovarov a služieb, kde prihlasovateľ musí povedať, že pre túto triedu, pre tieto tovary a služby, oni sú očíslované a sú tam vlastne vypísané, rozpísané. Takže ak som poskytovateľ služby v oblasti dizajnu, tvorby webov, tvorby softvéru, tak pre tieto služby si nechám zaregistrovať napríklad svoje obchodné meno. Mám obchodné meno SRO, tak to obchodné meno, či už ako slovné označenie, alebo ako kombinované označenie, alebo iba grafické, keď to obchodné meno vynechám slovný prvok, tak to bude grafické označenie, lebo vo všeobecnosti známky teda sú slovné, obrazové, kombinované, to je kombinácia slovného obrazového prvku a potom trojrozmerné. Sú aj netypické ochranné známky, alebo teda netradičné, ako sú hologramy, zvukové ochranné známky a podobne. Na Slovensku ja sa priznám, že neviem o nejakých početných prípadoch tých netradičných. Skôr je to domena
ochranných známok spoločenstva, to znamená spoločenstva s veľkým S. Tam je registračným úradom Úrad pre harmonizáciu vnútorného trhu v Alicante. A je to dôležité z toho hľadiska, že v zásade sú tam registrácia týchto ochranných známok spoločenstva sa riadi nariadeniami a rozhodovacia prax úradu v zásade veľmi dôležitá aj pre vnútroštátne alebo národné patentové úrady z toho dôvodu, že okrem iného teda Úrad pre harmonizáciu vnútorného trhu odvolacou inštanciou proti jeho rozhodnutiam je súdny dvor Európskej únie. To znamená, tie rozhodnutia potom sa pretavujú aj do rozhodovacej praxe národných úradov, pretože každá krajina má svoj vlastný patentový úrad. U nás je to Úrad priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky v Banskej Bystrici a tam by ste podali prihlášku, keby ste chceli registrovať ochrannú známku. A z toho, čo som povedal, keď už hovorím o ochrannej známke spoločenstva, ochrannej známke na Slovensku, tak okrem toho, že musíte definovať teda tovary a služby, pre ktoré si chcete niečo zaregistrovať, tak musíte definovať aj to územie. To znamená, keď chcete národnú ochrannú známku, tak vám stačí podať na úrade Banskej Bystrici prihlášku pre územie Slovenskej republiky, vypíšete žiadosť, je to predpísané tlačivo a podáte to, máte slovenskú ochrannú známku. Pokiaľ chcete CTM-ko, to znamená Community Trademark, ochrannú známku spoločenstva, podávate ju na úrade v Alicante a získavate ochranu pre všetky krajiny spoločenstva, alebo sa uchádzate teda ochranu. Až momentom registrácie, ale môžete používať to R-ko v krúžku. Nie momentom podania prihlášky, ale až momentom registrácie. Ono niekedy sa uvádza, myslím si, že správne. Prvýkrát som sa s tým stretol pred mnohými rokmi, keď profesor Telec z Českej republiky hovoril o tom, že ak používate označenie, ku ktorému si dáte R-ko v krúžku bez toho, aby ste mali registrované to označenie, tak sa môžete domáhať nekalosúťažného konania, pretože vlastne v rozpore s dobrými mravmi v hospodárskej súťaži ukazujete nejakú kvázi výhodu, ukazujete a hrdíte sa niečím, čo v zásade nemáte. A tým, že to R-ko v krúžku máte zaregistrovanú ochrannú známku, znamená to, že pre príslušné územie, pre príslušné tovary a služby nikto nemôže používať zhodné alebo podobné označenie s vašim. O zhodnosti a hlavne o podobnosti, pokiaľ je teda o zameniteľnosť ochranných známok, by sme mohli stráviť minimálne celý tento zvyšok dňa, aby sme možno ani nedospeli alebo by sme nepokryli kompletne celú problematiku. Je to asi najbohatšia z hľadiska rozhodovacej praxe, najbohatšia oblasť práva duševného vlastníctva na úrovni súdneho dvora alebo samotného úradu pre harmonizáciu vnútorného trhu. Sú desiatky, možno stovky rozhodnutí, ktoré sa týkajú otázok, kto je to priemerný spotrebiteľ, lebo on je vnímateľom. To znamená, keď priemerný spotrebiteľ príde do obchodu a díva sa na fľaše s alkoholickým nápojom, jedna vineta, druhá vineta, tak tie rozhodnutia idú tak ďaleko, že je judikované, že pamäťovú stopu, ktorú ja si vytvorím tým, že sa dívam na nejakú ochrannú známku. Aj keď mám tie dva výrobky, na ktorých tie ochranné známky sú rozdielne, ale držím jednu v jednej ruke, druhú v druhej ruke, tak je judikované to, že ja si nesiem len pamäťovú stopu, ktorá síce je veľmi krátka, ale nedokážem ich vnímať naraz. To znamená, nie sme roboti a nie sme dokonalí posudzovatelia zhody ako priemerní spotrebitelia v tom, že by som dokázal úplne geniálne teda postrehnúť všetky rozdielnosti. Ja si nesiem iba v pamäti stopu vizuálnu z jednej na druhú a preto sa mi strácajú tie drobné rozdielnosti. Ja si nesiem len celkový dojem a dôležité je, aký celkový dojem tá ochranná známka vyvoláva pri tom, ako ju vníma priemerný spotrebiteľ. To je jedna z vecí. Je zadefinované, kto je priemerný spotrebiteľ, že musí byť primerane informovaný a obozretný, že to nie je to, nemyslím to teraz znevažujúco, ale nie je to idiot a nie je to priemerný spotrebiteľ, nie je nevidiaci, nie je hluchý, nie je dementný, nie je to hlupák. Je to, a teraz nemyslím tým, že kto je nevidiaci, že je hlupák, aby nevzniklo nedorozumenie, ale nie je to, je to osoba iluzórna, ktorá vie primeraným spôsobom posúdiť teda, čo je zelené, čo je červené, čo je aké veľké a čo je akým písmom napísané a zhruba sa orientuje v danom segmente tovaru. To znamená, pri
tovaroch dámskej hygieny bude priemerný spotrebiteľ alebo tá skupina relevantnej verejnosti priemerných spotrebiteľov budú ženy. Tam muži nás nebudú zaujímať, že ako to oni vnímajú a či to dokážu rozoznať. Pri alkoholických nápojoch to zase budú dospelé osoby nad 18 rokov. Pri hračkách to budú deti, po prípade aj rodičia, aj dospelí, ktorí to posudzujú. Čiže tá, ako ja mám veľmi rád tú oblasť, možno som sa z toho, ako som sa nechal uniesť, zase je to aj celkom zrejme. A je to veľmi vďačné, ako je veľmi príjemná téma aj na odprezentovanie, aj na diskusiu. Ale je teda veľmi dôležité, aby ste vedeli možno to, že pokiaľ ide o biznis, ale pokiaľ ide aj o to, čo vy robíte v rámci dizajnov, po prípade pri architektúre, môžete si nechať registrovať ako ochranu známku svoje obchodné meno pre nejaké tovary a služby. To znamená, získate ešte silnejšiu právnu ochranu, pretože aj obchodné meno je chránené. Obchodný zákonník hovorí o tom, že nemôžu byť dve obchodné mená rovnaké. Len ono je to dosť problém. Častokrát sa stretnete s tým, že sú aj rovnaké, aj podobné obchodné mená, pretože obchodný register minimálne v rámci iného registrového súdu sa vám môže stať, že v Košiciach vám zapíšu nejaké obchodné meno a v Bratislave také isté obchodné meno pre dokonca aj pre tú istú právnu formu. Nie je to vylúčené. A historicky dokonca aj na tom istom súde niekedy sú zapísané podobné alebo rovnaké obchodné mená pre iné subjekty. Takže silnejšia právna ochrana, získate ochranu známku, nebudete mať len obchodné meno, ale ochranu známku. Samozrejme, že tú ochranu známku si treba vyberať tak, a to je častá chyba v praxi, aspoň z môjho pohľadu a z mojej skúsenosti určite, keď si subjekty vyberú také obchodné meno a následne volia aj takú ochranu známku slovnú, ktorá je viac ako len sugestívna vo vzťahu k tovarom a službám, ktoré poskytujú. To znamená, je buď čisto popisná, alebo veľmi, veľmi popisná. Znamená to v praxi potom to, že možno teda obchodné meno vám určite zapíšu. Niekedy sa podarí zapísať aj takú ochrannú známku vo vzťahu k tovarom a službám, kde to označenie naozaj je popisné. Alebo sa stane to, že sa zaregistruje kombinované označenie, to znamená nejaký výrazný obrazový prvok, ktorý má jednoznačne rozlišovaciu spôsobilosť, pretože ochranná známka musí mať rozlišovaciu spôsobilosť vo vzťahu k tovarom a službám. Je veľmi výrazná tá rozlišovacia spôsobilosť. Nijako nie je popisné to grafické znázornenie. To znamená, že keď ide o služby, ktoré sa týkajú ovoce a zeleniny, tak nie je tam žiaden takýto prvok, ale bude tam potom to slovné označenie, že ovocie zelenina. Majitelia takýchto ochranných známok sa potom mylne domnievajú, že majú zaregistrovaný aj ten slovný prvok a že tá ochrana sa vzťahuje aj na to slovné označenie vo vzťahu ku všetkým tovarom a službám, ktoré majú zapísané. Tak pokiaľ sú to predajcovia zeleniny alebo teda potravín, tak určite to slovné spojenie ovocia a zelenina nesplňa rozlišovaciu spôsobilosť. Ten prvok tej ochrannej známky nemožno v tomto prípade vyňať a povedať, že je podstatný a že má rozlišovaciu spôsobilosť. To sú časté chyby v praxi, ktoré sa dejú a častokrát si používatelia uplatňujú voči konkurencii a potom také nároky, ktoré jednoducho nemajú, pretože sa mylne domnievajú, že to, čo majú chránené, je chránené tak komplexne, že si môžu vyňať čokoľvek a použiť to ako argument, teda, že dochádza k porušovaniu práv. Takže ochranná známka musí mať rozlišovaciu spôsobilosť, to je základná funkcia. Nemôže byť čisto popisná tá ochranná známka vo vzťahu k tovarom a službám. Apple, či už ako jablko alebo slovný prvok, určite má rozlišovaciu spôsobilosť vo vzťahu k technike. Určite nemá rozlišovaciu spôsobilosť vo vzťahu k potravinám. Takisto slovo voda. Tá aqua ako je jedno veľmi často používané slovo v rámci ochranných známok, aj v rámci obchodných mien v rôznych spoločností. Ale čisto slovo aqua normal alebo aqua čokoľvek, nechcem trafiť do nejakej existujúcej ochrannej známky, podľa môjho názoru nemôže mať rozlišovaciu spôsobilosť vo vzťahu k predaju nealkoholických nápojov. Hej. Ono dokonca to slovo samozrejme je známe, myslím, že to je pôvod je latinský, možno grécky, asi latinský. Je známe aj na Slovensku a je zrozumiteľné priemernému spotrebiteľovi, teda že je to voda, aj keď možno keby to, sme to použili v rámci čo dokáže ulica, tak by sme boli prekvapení, že asi nie každý vie, čo je slovo aqua. Ale ono sa to potom posudzuje aj podľa toho, že či ten jazyk, v jazyku, ktorého je tá známka vyjadrená, je zrozumiteľný a známy na území, kde sa tá známka používa. To znamená, nejaké cudzie slovo, určite ako svahilčina by nebol problém, pretože to asi nikto by nedal, ale môže byť svahilské slovo, ktoré vyjadruje, ktorého význam
semanticky je taký, že je čisto popisný, ktorá má službám, pre ktoré je to slovo zaregistrované, ale na Slovensku jednoducho je to nepostrehnutelné a priemerný spotrebiteľ to nedokáže rozlišiť, čiže také slovo by mohlo mať rozlišovaciu spôsobilosť. Takže jablko svahilsky sa nejako povie a pravdepodobne by sa podarilo, aby to slovo bolo zaregistrované vo vzťahu, ktorá má službám, pre ktoré má význam toho slova, ale čisto popisný charakter. Ešte keď sa vrátim teda k tomu, čo som začal ohľadom tej tvorivosti. A keď ešte hovorím o tých ochranných známkach a sme pri autorskom práve, tak ako som spomenul, možný súbeh dizajnu autorského práva je možný aj súbeh ochrannej známky autorského práva. Lebo kto tú ochrannú známku navrhne, hlavne pokiaľ ide o grafické znázornenie, tak je autorom. Na to, aby som si zaregistroval tú ochrannú známku, je vhodné mať od nositeľa práv, ktorý pre mňa zhotovil tú ochrannú známku, mať súhlas na všetky spôsoby použitia a vôbec nie je na škodu, keď v takej licenčnej zmluve sa uvedie aj to, že udeľuje súhlas aj na to, aby bolo to označenie zaregistrované ako ochranná známka. Vôbec to nie je na škodu. Naopak, keď to tam nie je, potom je otázne, že keby som ja ako autor vedel, že oni si to nechajú zaregistrovať ako ochrannú známku a že to budú šíriť takýmto spôsobom a bude to propagovať ich tovary a služby a že v podstate vďaka tomu, ako ja som to dobre vymyslel, tak oni sa predávajú, tak určite by som nedal takú cenu. Čiže chcem ešte doplatiť za to, lebo ja som im nedal súhlas na to, aby to dali ako ochrannú známku. Napriek tomu, že ten súhlas bude koncipovaný tak, že na všetky spôsoby použitia diela v zmysle paragrafu 18 odsek 2 autorského zákona, čo je rozmnožovanie, šírenie, sprístupňovanie verejnosti a akékoľvek iné použitie bez vecného, územného a akéhokoľvek iného rozsahu, tak je možné potom laborovať a skúmať a rozmýšľať, že tak. Skrátka, ak viem, že to chcem ako ochrannú známku, tak dám si špecificky ešte ten súhlas na to, že to, čo niekto vytvoril ako autorské dielo, to znamená ako výsledok jeho vlastnej duševnej tvorivej činnosti, ktorý je odrazom jeho osobnosti, pretože to dielo, to grafické dielo, ten obrazok nesie nejakú jeho pečať, vzťahuje sa na neho autorskoprávna ochrana, je výsledkom tvorivého vyjadrenia myšlienky autora. A nejde o bežné, netvorivé alebo rutinný výsledok, pokiaľ ide o to logo, ktoré vytvoril, pretože to logo v zásade je nejaký grafický prvok, ktorý ešte nie je chránený ako ochranná známka, ale aj nezapísané označenie zase môže požívať ochranu, ak sa stane všeobecne známym, alebo teda ak nemusí sa stať všeobecne známym, ale ak presvedčím v prípade sporu, že niekto používa označenie, ktoré je podobné s môjim logom, ktoré je nezapísaným, neregistrovaným označením, tak môžem sa domôcť ochrany, ak preukážem, že to označenie používam x rokov a že nadobudlo rozlišovaciu spôsobilosť k tovarom a službám. To znamená, že preukážem, že verejnosť ma pozná a pozná moje tovary a služby vďaka tomu, že používam označenie, ktoré som si z nedbanlivosti alebo z ľahostajnosti alebo z akéhokoľvek iného dôvodu nikdy nezaregistroval ako ochrannú známku. Neznamená to, že niekto môže to označenie len tak vziať a používať bez môjho súhlasu a môžem preukázať, že nadobudlo rozlišovaciu spôsobilosť a že ho nemôžu používať bez môjho súhlasu. C-čko v krúžku môže používať nositeľ autorských práv. U nás C-čko v krúžku, ak sa nemýlim, je zakotvené len v audiovizuálnom zákone. Je to povinnosť výrobcu zvukovo-obrazového záznamu, ktorý je zároveň nositeľom práv k audiovizuálnemu dielu. To znamená, keď niekto robí film, tak audiovizuálny zákon ukladá povinnosť označiť vlastne to dielo C-čkom v krúžku, ten film. U nás v autorskom zákone nie je takáto povinnosť. U nás vôbec neexistuje povinnosť dielo označiť. Čo sa týka, lebo tu sa bavíme o práve lomeno povinnosti na označenie diela. A ide o základné osobnostné právo autora. To znamená, z hľadiska obsahu autorského práva, autorské právo má osobnostnú zložku, ako subjektívne práva majú osobnostnú zložku a majetkovú. Osobnostná je neprevoditeľná. To znamená, nemôžem ako autor previesť na niekoho právo označiť dielo. Nemôžem to previesť. To znamená, rozdiel medzi prevodom a udelením súhlasu na licencie je v tom, že keď prevediem právo, u mňa zaniká, ja ho strácam a vy ho nadobúdate. Pri udelení súhlasu na použitie ja sa obmedzujem v tom, že ja nebudem, sám seba obmedzím zmluvne, že ja nebudem používať to, čo vám, alebo teoreticky aj nemusím sa obmedziť, lebo ide o otázku, či je to výhradná alebo nevýhradná licencia. Keď vám dám exkluzívnu licenciu, obmedzujem sa v používaní toho, čo vám dávam na používanie. To znamená, vy keď urobíte web, alebo keď robíte niečo iné,
a udeľujete licenciu, tak ju udeľujete ako výhradnú alebo nevýhradnú. Keď je výhradná, vy sami už zo zákona vám vyplýva povinnosť, aby ste sa zdržali takého používania, na ktoré ste udelili súhlas. Čiže ako náhle ste to dali na prezentačný účel, vy nemôžete to používať sami ako pre svoj vlastný web, lebo ste dali exkluzivitu. S tým, že ak dáte nevýhradný súhlas, tak je otázka, na aký spôsob použite, ale aj tá exkluzivita môže byť dohodnutá na rôzny spôsob. No a teraz otázka toho, že ako to označiť. To C-čko v krúžku je to právo označiť svoje dielo menom alebo pseudonymom. To znamená, ak je to právo, znamená to, že vy nie ste povinní, môžete dielo aj neoznačiť. Mýtus neoznačeného diela, ktorý spočíva v tom, že neoznačené dielo je dielo voľné, to znamená voľne použiteľné bez súhlasu autora, je pomerne rozšírený. Samozrejme tým, že je to mýtus, tak je to mýtus, nie je to pravda, ani právne, ani fakticky. Dielo nemusí byť označené na to, aby požívalo právnu ochranu. Ak nepoznám nositeľa práv, neznamená to, že to môžem použiť bez súhlasu, znamená to len to, že to môžem použiť, respektíve, že mám náročnejšiu prácu v tom, že musím nájsť toho nositeľa práv. A ak by tam bolo to C-čko v krúžku, tak ak to urobil ten, kto to označil správne, tak identifikoval subjekt, ktorý je nositeľom práv. To znamená, ak vy hľadáte obrázok, ktorý môžete použiť v rámci prezentácie pre klienta a nájdete ho na webe a je tam C-čko v krúžku a označené je tam nejaká právnická osoba alebo nejaká fyzická osoba a dokážete ju nájsť, tak pravdepodobne je to osoba, lebo aj náš zákon hovorí o predpoklade autorstva, to znamená, autorom je predpokladaný ten, kto je pri diele označený ako autor, ak sa nepreukáže opak. To znamená, C-čko v krúžku, meno nejakej osoby alebo nejakého subjektu, znamená to, že to je asi osoba, na ktorú sa mám obrátiť, aby som získal súhlas na použitie. To je celé. C-čko v krúžku k nám presiaklo cez medzinárodnú právnu úpravu, poťažmo teraz zo Spojených štátov, kde sa to veľmi rozšírilo. Existujú dva veľké základné autorskoprávne dohovory medzinárodné. Jeden je z roku 1886, to je Bernský dohovor, to je základný autorskoprávny dohovor. Signatárom je strašne veľa krajín, možno dnes už 200. A popri ňom, ešte po druhej svetovej vojne, bol uzatvorený všeobecný autorskoprávny dohovor, to bol Universal, myslím, že Universal, nie ako to filmové štúdio, ale akože univerzálny, ako všeobecný autorskoprávny dohovor, on vznikol popri Bernskom, preto, lebo tie signatárske krajiny, ktoré nepodpísali Bernsky v tom čase, tak si vytvorili vlastný a tam sa, ak sa nemýlim, prvýkrát na medzinárodnej právnej úrovni zakotvilo C v krúžku, tam to bola povinnosť, dokonca v Spojených štátoch bola povinnosť používať C-čko v krúžku do určitého momentu. Alebo platilo aj to, že ak to nie je označené, tak nie je chránené. V Spojených štátoch existovala dlho registračná povinnosť autorských diel. Dnes sú Spojené štáty signatárom Bernského dohovoru ako Slovenská republika. Tým pádom platí neformálny alebo bezformálny vznik autorského práva. Nemusíte si ho registrovať, aby vám vzniklo. Vzniká momentom vytvorenia, tam tiež ešte k tomu určite slide bude. Čiže autorské dielo vzniká momentom, autorské právo vzniká momentom vytvorenia diela alebo jeho časti. Čiže už keď si kreslíte niekde v kaviarni na servítku niečo, čo má konkrétnu formu vyjadrenia a spĺňa to pojmové znaky diela, tak vám vznikla autorskoprávna ochrana. To, že to nemáte ukončené ako projekt, zabalené pekne, vytvorené PDF-ko a poslané klientovi, neznamená, že vám nevznikla autorskoprávna ochrana k tomu, čo ste nakreslili na tú servítku a že si to môže barman zobrať a dať to potom pánom z inej agentúry, ktorí chodia do tej istej kaviarne po vás deň po, hej. A že oni to môžu vziať a použiť. Som sa ešte opýtať v tom slajde o vytvorení diela. Uh-huh. Označiť svoje dielo menom, pseudonymom, môžete ak si vyhradným tvorcom toho diela. Ak nemusíte byť tvorcom, musíte byť nositeľom práv. Lebo ak ste tvorcom, ono sa to potom robí sa to častokrát duálne. Častokrát totiž dochádza k tomu, že nositeľom práv autorských k nejakému výsledku tvorivej činnosti, nech je to fotografia, nie je ten, kto zhotovil fotografiu, to znamená vytvoril autor. Fotografie sú inak veľmi špecifické diela. Existuje veľa odborných názorov a nedávno tuším aj súdny dvor rozhodoval, alebo možno tak rok dozadu to bolo, kedy rozhodoval vo vzťahu k fotografickým dielam, pretože predsa len tá fotka dnes autorom fotografie je, môže byť ktokoľvek z nás, každý z vás tu má mobilný telefón, predpokladám, a každý z vás má ten telefón s fotoaparátom, keď nie, tak 9 z 10. A je jednoduché proste ten telefón vybrať a cvaknúť. Otázka je, či som vytvoril autorské dielo, alebo či som jednoducho len mechanicky. Nie každá fotografia a nie všetko, čo človek vytvorí, čo by inak mohlo byť autorským dielom, v skutočnosti je aj autorským dielom. Pretože tam naozaj treba skúmať, hlavne keď teda ide samozrejme o spory,
treba skúmať, či daný výsledok činnosti človeka je naozaj taký výsledok vlastnej duševnej tvorivej činnosti, že je autorským dielom. V prípade, ak máte v praxi pochybnosť, tak samozrejme vždy je lepšie tú licenciu získať alebo ju udeliť podľa toho, na ktorej strane barikády ste, ako to nechať tak a povedať si, toto určite nie je dielo, to nechajme tak. Radšej udelte tú licenciu, niečo vytvoríte a nie ste si istí, či to je dielo, je to len nejaká rutina fotka, radšej tú licenciu udelte. Aj z dôvodu právnej istoty strany sa dohodli, že udeľujú súhlas na použitie také a také. No, ako za naše autorské dielo, alebo či je to akoby podelené, že toto je open source a toto je naše, a vy môžete zasahovať do open source, a môžete zasahovať do nášho, a či si to môžeme označiť, povedzme, tým copyrightom. Ono, webová stránka vo všeobecnosti tým, že je tvorená kódom, napriek tomu, že je to ako relatívne jednoduchý kód, respektíve dokonca častokrát úplne voľne viditeľný a dostupný, stlačím práve tlačidlo na myši, zobrazí sa mi v browseri menu, ktoré mi umožňuje podľa toho, aký ten browser je, view source, alebo zobraziť teda zdrojový kód a vidím tam ten kód. Je to súbor príkazov a inštrukcií, ktorý je vykonateľný priamo, nepriamo v počítači, to je legálna definícia počítačového programu aj podľa nášho zákona a tým pádom aj webová stránka je v prvej fáze, pokiaľ ide o ten kód, počítačovým programom. A je potom otázka, ako je riešená licenčná politika toho softvéru, ktorý či už v rámci open source alebo free softvéru vezmete a použijete. To znamená, častokrát je tam povinnosť minimálne teda odkázať na zdroj. Ja sa prikláňam k tomu, že ak ten kód vezmete a upravíte ho, nejakým spôsobom spracujete, dáte na neho šablónu, tak celkom spokojne si tam môžete dať C-čko v kružku, lebo ste oprávnene spracovali dielo niekoho iného, dáva vám na to súhlas. A niekde v licenčných podmienkach potom by ste mali spomenúť, že pretože vy ste vytvorili tým, že ste použili výsledok činnosti niekoho iného a tvorivo ste to spracovali, zahrnuli do niečoho iného, vytvorili ste nové dielo. A k tomu novému dielu ako celku ste nositeľom práv vy, ale nie ste nositeľom práv k tej samostatnej časti diela. Vy nemôžete to vziať a nemôžete udeľovať ten súhlas ďalej. Áno, vy nie. Môže vlastne ten nositeľ práv, ktorý ten open source vytvoril tým, že ono je to samo udeľovanie ďalej, to znamená, dá sa do placu, sprístupní sa ten kód, uvedia sa, že je sprístupnený pod GPL alebo pod nejakou inou free alebo pod nejakou inou open source licenciou a tým pádom je to samošíriteľný kód s tým, že musíte dodržiavať tie pravidlá, keď ho použijete. Čiže ja si myslím, že ako náhle použijete teda výsledok tvorivosti niekoho iného, to sa týka architektonických diel. Samozrejme, musíte mať na to súhlas kolegu, ktorý pred vami začal niečo robiť a ako náhle to spracujete, tak spracovaním vzniká dielo nové. Vám vzniká nové autorské právo k tomu celku, k tomu dielu ako k celku. Hej. Čiže to C-čko v krúžku nie je povinnosť, ak dielo nie je označené, neznamená to, že ho môžem použiť voľne. Musím stále sa dopátrať k tej osobe, ktorá je nositeľom práv, to znamená, kto mi môže udeliť súhlas. Niekedy je to zamestnávateľ tej fyzickej osoby, ktorá zhotovila to dielo, pretože my máme v zákone inštitút zamestnaneckého diela, kde ak nie je dohodnuté medzi stranami inak a plním si pracovné povinnosti a vytvorím autorské dielo, tak práva k tomu dielu bude vykonávať zamestnávateľ. Dokonca keď ich aj reálne vykonáva, to znamená, ak by ste boli zamestnaní a robili web v pracovnom pomere ako web designer programátor, tak ten web, ktorý vytvoríte, nebude to C-čko v krúžku na tom webe vaše, ale bude C-čko v krúžku vášho zamestnávateľa, a dokonca ani to nie, pretože z pravidla sa udelí licencia tak, že keď udelím súhlas na používanie webu niekomu inému, tak súhlasím s tým, aby on uvádzal to dielo pod vlastným názvom alebo pod vlastným menom. Čiže on si dá C-čko v krúžku, váš klient, názov klienta 2013. A uvedie sa tam designed by, to je tá dvojakosť označovania, ktorú som spomenul, ale nedokončil. To znamená, vôbec nič vás neobmedzuje v tom, aby v rámci zmluvnej voľnosti si ste si dohodli v zmluve s klientom to, že ak vytvoríte web, súhlasíte s tým, aby oni si tam dali C-čko v krúžku, že oni sú nositelia práv, pretože vy im udelíte licenciu s možnosťou udeľovania sublicencií. Oni sú nositeľmi práv, už oni budú ďalej rozhodovať o tom, že čo sa stane s tým webom. Nie vy, keď sa takto dohodnete, ale zároveň si dohodnete v zmluve, že zároveň sa zmluvné strany dohodli, že ten že v pete webovej stránky bude uvedené to, že stránka bola vytvorená tou a tou spoločnosťou. Čiže máte dvojaké označenie. Nadizajnované vami, to je vaša reklama, a C-čko v krúžku, názov klienta 2013, ten rok znamená, že prvýkrát to bolo zverejnené v roku 2013, lebo tá ochrana trvá od roku 2013, a nositeľom práv je
ten subjekt. To znamená, že nie vy, ale už niekto iný, lebo on dostal licenciu od vás a on vykonáva tie práva. Keby ste to nemali takto ošetrené? Či môžeme vyžadovať od klienta, ktorý má licenčné ošetrenie, aby tam odkaz na nás ako autora bol? Obávam sa, že nie. Neviem o také zákonné povinnosti, ktorá by prikazovala, aj keď povinnosť označiť, to je pri citovaní, ale ja necitujem, ja to dielo používam. Myslím si, že nie, že taká povinnosť nie je. A tak isto opačne. Lebo nie je povinnosť. Tak môžeme my prezentovať prácu klienta, prácu našu na našej stránke. Je vhodné si to dohodnúť. My sa bežne v praxi stretávame s tým, že si strany toto dohadujú, pretože niekedy ide o takú exkluzivitu alebo o taký záujem klienta, že on nechce, aby vedel niekto, že to pre neho urobil niekto iný, z akéhokoľvek dôvodu. Biznis dôvod, promo, čokoľvek. Alebo, že jednoducho chce mať v úvodzovkách nepoškvrnené to dielo ničím. Nechce, aby tam bol akýkoľvek text, ani dokonca on vlastným označením neoznačí to dielo. Hej. Je vhodné si to zmluvne ošetriť, to znamená, je vhodné, aby zmluva riešila to, že ako to dielo bude označované a či tam bude odkaz na nositeľa práv pôvodného, lebo vy nie ste ako SROčka autorom, vy ste tiež len odvodeným nositeľom práv od zamestnancov, od ľudí, ktorí to vytvorili. Čiže oni to vytvorili ako zamestnanecké dielo. Tie práva zo zákona prešli, to znamená práva vykonávať práva k dielu prešli na zamestnávateľa. A zamestnávateľ potom na základe toho, že bol nositeľom práv, udelil licenciu klientovi a logické a najčastejšie je, aby teda klient si to označil C-čkom v krúžku, lebo mal od vás licenciu a aby vy ste boli spravodlivo označení ako ten, kto to nadizajnoval a je to vaša reklama, ale nie je to určite jeho povinnosť a nemôžete ho nutiť k tomu, aby to tam bolo uvedené, že vy ste to vytvorili. Lebo to už je reklama, to nie je označenie nositeľa práv. To je označenie toho, kto bol nositeľom práv na základe toho, že to autor pre neho vytvoril. Ale aj keby ste boli fyzická osoba autor, aj tak sa nemôžete domáhať podľa môjho názoru zo zákona, čisto len zo zákona, toho, aby dielo, na ktoré ste udelili licenciu, aby bolo označené vašim menom, keď sa zverejní. To je len, ak sa nemýlim, to je len pri citáciách, pri citovaní. Neviem, či tu mám tú citačnú licenciu. Tretí vec, to je, ak by my ako agentúra sme vyslovene nechceli, aby ten klient prezentoval vás ako autora, ak by ste to nechceli? Určite, ako v rámci zmluvnej voľnosti, určite, bez problémov. To znamená, aby vás neuvádzal. Napríklad pre nejakú politickú stranu, ktorú... Určite. A nechceli by sme, aby to malo vplyv na ďalších klientov, ktorí majú politické názory, tak nechceli by sme, aby politická strana nás prezentovala. Určite, určite. Pornografia. Dobrý biznis, ale ako zase nie každý je zrozumený s tým, že teda urobíte jednu takú prezentáciu za 10 rokov, no tak akože OK, peniaze sú fajn, ale ako nechceme si robiť reklamu. To môže byť výsledkom nejakej práce, do ktorej veľa prehovoral klient a my nechceme... Nie ste spokojní s tým, aký je konečný výsledok, nech vám za to zaplatí, ale nie sa to tam neobjavuje, že vy ste to robili, lebo predsa nie je to celkom výsledok vašej vôle, ale klient do toho veľa zasiahol úplne spokojne. Dokonca ono to ale divne vyzerá v zmluve, keď je tam uvedené, že zakazuje sa, alebo že klient sa zaväzuje, že neuvedie. Hej. Ono je to, do zmluvy sa to dáva, je to divné presadiť do zmluvy, zvláštne sa to formuluje, v rámci zmluvnej voľnosti určite bez problémov to tam môžete dať, ale nemôžete sa toho domáhať zo zákona. Hej. On keď chce vás označiť, tak vás označí. Na základe zmluvy viem si predstaviť, že by mohlo teoreticky ísť, ale asi o nekalú súťaž z jeho strany by nešlo, ale o poškodenie dobrej povesti alebo dobrého mena právnickej osoby v rámci nehmotných statkov. To znamená, presne, je to výsledok vašej práce, do ktorého tak výrazne zasahoval klient, že sa nestotožňujete s tým konečným výsledkom. Napriek tomu on je ochotný vám zaplatiť za to, čo ste urobili a on to bude prezentovať navonok. V zásade ono dokonca, keď zasahoval do toho nejakým spôsobom a ten spôsob bol tvorivý, do tej miery, že on sám alebo jeho ľudia vynakladali duševnú tvorivú činnosť, tak to dielo vzniklo či už ako spojené, spoločné alebo spoluautorské, ono ako tých možností kolektívnych diel je viac. Takže je dobre sa dohodnúť, samozrejme najlepšie je sa dohodnúť. Keby to tam nebolo v tej zmluve a on vás označí, tak by ste sa mohli toho domáhať. Argumentácia by teda bola, že nie vy ste nositeľom práv k tomu. Áno, vy ste na tom pracovali, ale nemáte záujem na tom, aby on vás takýmto spôsobom propagoval. Zase nevidím dôvod,
A žiaden rozumný, aby hoci aj nerozumný klient to nevyhovel také požiadavky, aby to tam dal dole. Nestretol som sa v živote s tým, aby klient trval na tom, klient, to znamená zákazník nejakej agentúry alebo nejakého autora alebo nejakej tvorivej skupiny, to je jedno, trval na tom, že musí tam byť to označenie firmy, ktorá to robila. Naopak, ako skôr je snaha, úplne naopak. Ja nechcem, aby ste tam boli uvádzani, akože ste to robili. Hej. Ono, ja sa chcem tváriť tak, že som to urobil sám, respektíve nechcem, aby niekto vedel, že som si najal na tú agentúru. Alebo chcem, ale nechcem, aby ľudia vedeli, že vy ste to robili. Že som zaplatil lacnejšiu agentúru, alebo že som zaplatil možno takú drahú agentúru. Hej. To je tých dôvodov pre biznis alebo pre zatajenie tej informácie môžu byť rôzne. Niektoré sú morálne, niektoré sú nemorálne, niektoré sú úplne mimo sféry morálky, proste sú čisto len biznisové.